Ako by si nastavil cenu? To neobrandovaný alkohol, vytvorili sme alkohol, môj detko ho páli v pivnici. Ako by si rozmýšľal pri nastavení ceny takéhoto produktu? Prvá vec, ktorú by som to urobil ako nultú vec, je, že čím to bude v krajšejšom obale, tým si môžem pýtať viac. To je zaujímavý výskum, že ľuďom dali vlastne nádhernú flašku prémiového vína a škaredú flašku lacného vína. Z jedného aj z druhého naliali a povedali, ochutnajte, obodujte a odhadnite cenu. To prvé samozrejme hodnotili oveľa vyššie aj s brutálnou cenou a to druhé veľmi nízko aj s nízkou cenou. Pritom to isté víno to bolo. Čiže prvá vec je balenie. To znamená, ako náhle by si to pripálil ty doma, tak to jednoducho daj do krásneho obalu a nazvi to po anglicky. Alebo zahranične. Dlhšie názvy, že fungujú lepšie. No jasné. A hneď pocitovo to bude mať oveľa väčšiu hodnotu. Ideálne, keď to ešte nasvietíš, aby sa to lesklo odrážalo, tak ako v predajni automobilov alebo šperkov, vtedy to pre náš mozog vyzerá byť hodnotnejšie. To je prvá vec. A hneď si môžem pýtať viac. A druhá vec je